Stále funkčný hangár podľa týchto dochovaných fotografií bývalého letca začali stavať po roku 1940. Sprevádzkovali ho v roku 1946 či 1947. Využívala ho armáda, ale aj civilné letectvo, dokonca aj poľnohospodári. Pre bohatú úrodu obilia museli lietadlá z hangáru von. Párkrát sme sa sťahovali z hangáru dvojky do hangáru trojky, ktorý bol ako železobetonový a z toho dôvodu, že družstevníci tam potrebovali mať ako umiestnené zrno, tak sme sa zase museli vrácať do hangáru dvojky. A tak to sa stalo párkrát podľa potreby družstevníkov. Hangár nie je ešte historicky preskúmaný. Odborníci ešte len skladajú jednotlivé útržky z jeho minulosti. Je možné, že presne pred 70 rokmi ho dali do užívania. Z jeho histórie vieme málo. Pravdepodobne sa jedná o budovu z druhej svetovej vojny. Spomína sa pri udalosti z roku 1943, kedy malo byť priame letecké spojenie medzi Prešovom ako sídlom Šarisko-Zemplínskej župy a s hlavným mestom Slovenska Bratislav. Vojsko malo tu záložný letecký pluk, ktorý bol sprva tu boli ako tu Messerschmitty, potom boli tu ako už vrtuľníky boli tu. Do archívnych materiálov sa pravdepodobne zahryznú aj pamiatkári. Tí upozorňujú na výnimočnosť jeho drevených prvkov. Takýchto stavieb teda na našom území nie. Unikátna je samotnou konštrukciou. Sa skladá z drevených nosníkov a väzníkových konštrukcií, ktoré vlastne tú stavbu ako vytvárajú. Je to zvláštne, že taký drevená stavba oblúková, hej, že tak dlho ešte vydržala, že bola urobená z kvalitného dreva. Prakticky veľkú údržbu nemala. Hangár nutne potrebuje opravu. So záchrannými prácami sa začne už koncom tohto roka. Armáda neplánuje ako vlastník objektu požiadať ministerstvo kultúry o jeho zápis do zoznamu technických pamiatok. Hangár bude potrebovať. Potom, čo na základňu dorazia americké vrtuľníky Black Hawk, budú zaparkované práve v tomto objekte. Diana Mordziková, RTVS.